Ahojte dámy a páni, dneska máme tlačovú konferenciu na Titan Fight Night 21, ktorý sa uskutoční 20.12. Po mojej lavici Petr Pastižník, ktorý prišiel až z Prahy, ktorého uvidíme 20.12. v Partizánskom, o tom si povieme za chvíľočku ďalej. Na pravej strane je Michal Reptík a domáci Jan Babol takisto, takže ešte raz vás vítam a teším sa na to, že vlastne 20.12. v Partizánskom znova zbúrame halu a hala bude zase naplnená ako minulý rok. A tu na našej pravej strane, po mojej pravej strane je Dominika, ktorá nás bude nejakým spôsobom sprevádzať, takže predávam slovo Dominike. No, takže chcela som sa ťa spýtať, Peter, hlavne teba predstavíme, prišiel si k nám z Prahy, takže o motiváciu máš postaranú. Ako bola cesta? Cesta byla velice dlouhá. Jsme vyjížděli, koukali jsme, cesta byla teda přibližně 4 hodiny, nakonec to bylo 6, tak to spoždění, ale dojeli jsme, takže aspoň že tak. Prepáč, ja by som do toho doplnil. Peter vo svojej podstate bol minulý rok, mal byť s Babolom na zápase a Babol už potom vo svojej podstate ďalší zápas nezobral s tým, že vlastne počkal na teba, prešiel vlastne prakticky rok, tak na seba čakáte, ako to vnímaš? Je to hodně hezký, že na mě počkal. Já si to velice vážím, já jsem předpokládal, nebo bál jsem se toho, že vzhledem k tomu, že ten první zápas nedopadl hnedka jako ze začátku, tak jsem se bál, že už tu možnost mít nebudu. Nakonec možnost se ukázala, já jsem za to rád a budu se na to těšit a věřím, že to bude hezký zápas. Takže Jan, ty si domáci, teba nejak zásadne predstavovať netreba, ale aj tak povedz nám niečo o sebe. Venujem sa celý život kontaktným športom, robil som aj silový trojboj, celý život som v vlastne športe. Momentálne robím tento kontaktný šport, boxujem, teším sa na zápas, však s Petrom sme to mali mať pred rokom, takže pripravoval som sa na ten zápas rok, teším sa, nech to už je. Chceme spraviť pekný box, takže dúfam, že sa nám splnia, nezraníme sa do toho decembra a zápas nám inde a ukážeme divákom nejaký pekný zápas. Peter, čo očakávaš? Tak je to velký kluk, takže já předpokládám, že to bude tvrdý, že budu mít s tím co dělat a očekávám, že prostě krásný duel, tvrdý duel, férovej a hezký sport hlavně, který dneska už docela chybí poslední dobou, nebo minimálně u nás v Čechách. Takže se na to velice těším. To je asi všechno. Ja musím povedať, jak hovoríš, že veľký kluk, ale ty si tiež je nejaké drobátko, takže... Já si furt připravím jako malej drobnej, já nevím, jestli nějaká emoce, ale jako myslím si, že utkat se prostě 250 kg v ringu takhle naraz je pěkná podívaná a nejenom pro nás, ale i pro diváky a dneska se to prostě moc nevidí. No. Áno, keď si vezmem, tak budú tu 3 ťažké váhy, to je akože absolútne, by som povedal, rarita aj v rámci Československa, na jednom turnaji mať 3 ťažké váhy a ešte tam vlastne ešte jeden zápas bude v 9-3, čo si myslím, že je úplne že vynikajúce, že všetko budú naozaj že ťažkí chlapi a potom môžeme tuto predstaviť ešte Michala Reptika. Myslím si, že pre domácich je takisto veľkým ťahákom. Ja ešte spomeniem to, že Julo Bukaj, čo je super na Michala, tak dneska nemohol prísť, lebo musel ostať na Mlynoch v Nitre. Hej, takže Michal, čo hovoríš na to? Prišiel si obarla. Zvyšný smoliar. Presne si pripravený na plnokontaktný šport? Presne som pripravený aj z baru. Ja musím povedať, teraz podotýkam, že včera zrovna sa stala takáto vec, takže má 2 týždne nejakým spôsobom pauzu, ale sme museli dávať výťahom dole, lebo neviem, koľko máš teraz kilo? 130. No, takže ledva výťah to prešiel, hej, takže... 5 týždňov boxu som si natrhol šlachu. Ale čo povedal doktor? Tak za 2 týždne, za 3 by som to možno že rozchodil, takže 2-3 týždne si dám tomu kľud a potom sa vrátim do tréningu, až sa to bude dať. Ja dneska na jeho prezradím to, že vlastne v Nitre si vlastne stretol svojho supera, takže mi poslali fotku, tak si myslím, že to bude vynikajúce. No. Perfektne. OK, Michal, ja sa teba chcem spýtať, akože ty si už bol tiež mal si byť vlastne minulý rok na zápase, ale tam sa vlastne stalo to, že vy dvaja ste... Ja poviem tú príhodu. Nič krajšie pre promotéra neexistuje, ako keď 2 týždne pred podujatím. Najprv Janko prišiel s roztrhnutým obočím, hovorím si, a týždeň na to
si ty prišiel s rukou, dobre si Prstom, pamätám. No to bol taký smolný týždeň. To bol najprv Janovi 8 štychov som spravil, potom Romanovi s tým nosom, čo mal. A to si zdemoloval. To s tým Romanom a potom tretie som si zase ja zlomil prst. To bolo naozaj že krásne pre promotéra, 2 týždne pred podujatím to naozaj to bolo epické, by som povedal. Tak To bol tento rok kritický 2 týždne týždeň. do vaty. Takže poprosím vás tentokrát nespárovať, minimálne 2 týždne pred podujatím. To by som bol rád. A ty ako to bereš ty 2 týždne, dajme tomu pred podujatím, akým spôsobom ešte spáruješ, nespáruješ, pripravuješ sa? Já jsem taky blázen, že do poslední chvíle. No, pekne. Takže, Ale jako veď aký je, tak si ide na tabletky, hej? Ne, je to tak, jako, nevím, my to tak máme nastavený vlastně už, já jsem začínal boxovat v Mostě a to byli takový ty staří trenéři jako Jarda Balín a pan Horák, který je bohužel po smrti a tam prostě bylo daný, že maximálně týden před zápasem už se nespárovalo, a jinak do poslední chvíle jsme prostě spárovali vždycky. Samozřejmě ne bomby, granáty naplno, ale nějaký ten pohyb a aby jsme tam byli to okolo a podobně. Neviem, minulý rok sa to síce nepodarilo, ale neviem, či si videl zábery, hala bola vlastne plná, bola pekne pripravená, takže predpokladám teraz už, čo viem, tak tuto na tento zápas sa vlastne ľudia tešili, lebo to bolo také vyhypované relatívne, takže myslím si, že aj teraz to je perfektné, že vlastne si aj prišiel sem z Prahy, hej, 6 hodín sem, 6 hodín naspäť, ako klobúk dole, hej, v dnešnej dobe. Takže Janči, čo hovoríš na to, že vlastne Petr Teším sa na tak ďalej? zápas, však trénujem celý rok, tvrdo každý deň. Niečo je natrénované, tak dúfam, že v zápase to povybehuje so mňa a teším sa, že spravíme s Peťom pekný box a aj pobavíme divákov, aj všetko dajú byť. Perfektné. Takže tak. Tuto ešte sa spýtam ja Michala, že Mišo, keď sa dáš dokopy, hej, Dúfam, že to bude čím skôr. neviem, či si videl Julo je tuším od teba ale o 10 cm vyšší, ale No, trošku, neviem, no. sa mi zdá. A tiež má takých dobrých 120 kg, by som povedal. No, 115-120 kg. No, ako to ty vidíš, čo si na to pripravený? Ja som pripravený, ja trénujem celý rok, však Jano vie. Ja nemám deň prestávku skoro, furt som v tréningu, takže akurát ja mám smolu na týchto veciach, že keď sa na volačo chystám, tak tedy sa vždy volačo udeje. Celý rok sa nič nedieje a keď sa na volačo chystám, tak tedy vždy sa volačo udeje. Mám Jasne. takú smolu. Zákon schválnosti v priamom Zákon prenose. schválnosti. Preto som hovoril, že na budúci rok normálne si tam zápas asi každý mesiac, si tam zápas normálne. Akože do skafandre teda dáme, lebo akože ja musím povedať, že Mišo, že koľko, 3-krát to bolo pred zápasom, sme mali vlastne nejaké zranenie alebo niečo, to bolo vždy také smolné. Ale teraz si myslím, že šťastie nám praje, takže predpokladám, že zápas... Ale to už vidíte. Do 10 ťa dáme na vozíku, ale ty sa chceš zapasiť. Hovorím, na budúci rok už poviem normálne, každý mesiac si tam zápas asi. Lebo... My budeme radi, keď 20.12. ťa tam na vozíčku doneseme nejakým spôsobom, hej? Vystúpim z vozíčku a vybavím to. Vybavíš to, hej? Dobre, škoda, že tu nie je Julo, bolo by to veľmi zaujímavé, spravíme potom nejakým spôsobom sternal. Takže ja by som ešte teraz poprosil, že sú Janko a Petr, aby sme spravili nejaký ten stare-down medzi vami. Tu máme to tu nejakým spôsobom nastavené, takže budeme veľmi radi.